September patrí všetkým pamiatkám. Dni Európskeho kultúrneho dedičstva otvorili svoje brány 10. septembra i v Holíči. V Holíči je množstvo pamiatok a každá má svoj význam. Preto si mohli návštevníci vybrať, ktorú navštívia. Oddelenie kultúry a turisticko-informačné centrum Holíč sprístupnili turistom a návštevníkom zdarma všetky naše pamiatky. Holícky zámok je najzaujímavejšou a najviac navštevenou pamiatkou mesta a počas celého týždňa, teda od 5. do 11. septembra, ho navštívilo takmer 350 návštevníkov. So zámkom sa spája niekoľko významných mien, ale tým najdôležitejším je František Štefan Lotrinský a jeho manželka Mária Terézia, ktorý odkúpil pánstvo od zadlžených Coborovcov. Ďalej bol otvorený i veterný mlyn a nová rozhľadňa na hrebení. Svoje brány návštevníkom otvorila i sýpka, ktorá má obdĺžnikový pôdorys s 5 nadzemnými podlažiami a rozsiahlým skladovacím suterénom. Tá prilákala množstvo návštevníkov i z radov Holíčanov. Tiež boli sprístupnené i všetky kostoly. Najväčší záujem bol o pravoslávny chrám, zasvetený počajovskej ikone Presvätej Bohorodičky a svätým apoštolom Rómnym Cyrilovi a Metodovi, ktorý bol postavený v rozmedzi rokov 2013 a 2018. Navštívila ho vyše 100 návštevníkov. Základný kameň na stavbu evanjelického kostola posvetil Jan Klačany 2. júna 1787. S kostolom sa spája meno i František Sláma, čo bol stolársky majster, ktorý kostol vybavil lavicami, pavlačov a kazateľňami. Evanjelický kostol a kaplnku svätého Floriána prilákala tiež desiatky turistov. Na meste mieru zdobí kostol Božského srdca Ježišovho, ktorý bol vybudovaný v roku 1397 v gotickom štýle, ešte za vlády Stibora zo Stiboríc. Časom však prešiel viacerými stavebnými úpravami. Kostol svätého Martina spolu s prilahlým kláštorom vybudoval cisár František Štefan Lotrinský. Bol odovzdaný kapucínom, ktorým slúžil s menšími prestávkami až do roku 1996. Okrem oltárneho obrazu, ktorý zobrazuje svätého Martina so žobrákom, sa v kostole nachádza aj oltár piety. Holícka baroková plastika patrí k najcennejším umeleckým dielam svojho druhu v strednej Európe. Súsošie má vyše 300 rokov a je zhotovené z dreva. S pestrením bol i sprievodný program, ktorý začal už v piatok podvečer. Dom kultúry Hodonín a Kino Sviet si v spolupráci s mestom Holíč pripravili premietania niekoľkých filmov. Projekt s názvom Kinolinka začal v piatok podvečer v oboch mestách. V tabačiarni Holíckeho zámku sa premietala dráma Okupace. Hostiami boli scenárista Vojtech Mašek a herec Pavel Neškudla. V sobotu pokračovalo premietanie hneď od rána v priestoroch zámockej kaplnky, kde sa premietali televízne šoty zo 40. a 50. rokov. V spolupráci s kultúrnym domom Hodoní sme si tu v kaplnke na nebovzatia Panny Márie v zámku pripravili prezentáciu krátkych šotov o Holíči, jeho histórii a takisto aj histórii zámku. V poobedných hodinách sa v kaviarni konal koncert, ktorý otvoril cestovateľské okienko s Vladimírom Feckom, ktorý priblížil poslucháčom svoje cestovateľské zážitky a ukázal tiež fotografie formou krátkej výstavy. Víkend bol nabitý programom. Veríme, že všetkým priaznivcom sa páčilo a tešíme sa na ďalšie takéto víkendy. Najbližší víkend nás čaká na letisku v Holíči letecký trojboj, na ktorý vás srdečne pozývame.